Čo by si robila, ak by si nebola umelkyňa? Asi by som študovala podľa mňa sociológiu a mňa to veľmi baví aj v mojej práci vlastne sa tak rýpať v tom našom slovenskom a nejakej, prečo sa chováme tak, ako chováme a možno práve by som bola niekde na nejakom výskumnom. Aké 3 veci by si zobrala na opustený ostrov? Že by som si zobrala kresadlo, ktoré by mi požičal Andy, tvoj. Asi čítačku na knihy, aby som to tam nezbláznila a čítala by som si. A nejaký nožík, aby som zabila potravu, ktorú by som... Proste Amazonka. Spievaš si v sprche? Extrémne si spievam v sprche, non-stop. Si pamätám, keď som bývala s mojimi rodičmi a myslela som si, že nikto nie je doma a vyšla som zo sprchy a najväčší smiech celá rodina, že som si spievala My sme typa API operným štýlom. Aký najnevydarenejší kompliment si v živote dostala? Povedal mi, že v živote nevidel u nikoho, aby mal tak ďaleko oči od seba, ako mám ja. A že je to vôbec zázrak, že sa dokážem udržať na zemi s takými malými nohami, aké mám. No, na dennej báze dostávam priehrštia krásnych komplimentov, s ktorými som sa naučila žiť.